prichádzame na evangelizáciu do Košíc, meno má Nádej. Nádej má meno. My sme pomavení, Dúfam, že aj vy. Takže vidíme sa tam. o 4 3 hodiny. O 3 hodiny sme tam. Čaute. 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 Vidíte tento super extra deluxe hnedý kôš? Košický hnedý kôš. Vy z toho chcete, hej? Tak ja mám pre vás špeciálnu ponuku. Tento krásny kôš si môžete zakúpiť za neuveriteľných 333 €. A samozrejme, že nedostanete iba kôš, ale v tejto cene máte aj napríklad Pepsi, fľašku od Pepsi. Ďalej tu máme trošku nahryzené jablko. A potom tu máme nejaké takéto podložky. Takže... Že vraj, toto máme rozdať. Hej. Toto rozdávame. Tak rozdávame. Čauko, môžeme ťa nejaké tu osloviť? Len vážne, 2 minúty mám. No, čo je? Večer sa tu koná taká akcia, chceli by sme ťa pozvať týmto letákom. Nemám záujem. Dober si! Čau, prepáč. Ne, sorry, čaute. 2 minúty. Toto nemá Čo je zmysel. toto? Ideme do Mekáča. Najprv pôjdem a potom... Duchu Svätý, príď. Viac si mal dať, No ne. viac. Duchu Opi Svätý, sa. za chvíľu to príde. Čakáme na ľudí. Dúfam. Ahoj. Čaute, ja by som chcela poprosiť o modlitbu. Môžeme na teba kúzať ruky? Jasno, v pohode. Taká, no, preventívna. Človek nikdy nevie. Duch Svätý. Táto konferencia je super. Áno, ale treba to ešte nejak doraziť, tak Ne. úplne. Chcela by som odostať život Ježišovi. Amen. Tak poď, pokrstíme ťa. Musíme ťa pokrstiť. Poď. Nemám Jezus. Tak čaute. Ďakujem, že ste boli Čaute. v Košiciach. Aleluja. No, takže nachádzame sa, ako už bolo minulé povedané, v Košiciach. Ako môžete vidieť, trošku poprosím zaverí. Na okolie, toto je táto slavná soška Imakunea. Takže Imakunea. Toto je jedno. Hakuna Matata. Ha. No, a chcem vám povedať, že to bolo dobre,
fajne super. A aj keď počasie bolo Už dlho také- som tak dlho pod pódium nebola. Fakt sa to tam ozývalo. To tam dunelo, jak kapela skákala. Wow, backstage je proste mega. Hlavne to boli A za podstage, sorry, podstage je no, mega. Niekto si pospal, hej. Tak to je akože... Tak no, trošku aj Smrdeli tam slinka trocha vyšla, nohy. Ale tak ináč vlastne bolo to. Myslím, že fajn. Že Hej. Spýtame sa Jula na názor a potom Áno. to zreprodukujeme a budeme to vydávať za náš názor. Takže hej. o chvíľu aj s Julom Slovákom. Čaves. To bola ale jazda. Bol to riadne požehnaný, bol to čas. Wow, tie Košice, amen. Dúfame, že aj vám sa to mňa nepáčilo a že máte nejaké svedectvá, nejaké silné zážitky. Ak áno, tak nám ich pošlite na webovú adresu www.evanilizacia.sk moje svedectvo zavináč. lomnisté.sk. Takže tešíme sa na vás o mesiac. Dúfam sa vidíme. Čaute. Čau. Čaute. Ste pripravení? Práve. Pobalení? Práve odchádzame na evangelizáciu do Košic. Meno má Nádej. Nádej má meno. Takže...